Pozrite sa na to. Poďže sú to naozaj... Bum! Wow. A teraz počkaj. Teraz ako... A to bude explózia. Poink. A pozrite sa teraz. Bum! A ukáž sa tam. Pozrite sa na toto. Hej ty, čo sa na ňu kúkáš. Hej, to nie je problém, že sa na ňu pán kúká. Ja sa chcem zastreliť. A ja. Druhý. No. Počkaj, toto je explózia. Explózia. Poink. Bum! S týmto. Počkaj, ešte tu. Čo? A pozrite sa na ten hrad, koľko ľudí tam umrelo. A bum! To nepadol iPhone, počkaj. Čakaj, ja to viem.